Začias rímskeho cisára Augusta, keď nad Judskom kráľoval Herodes, poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta Nazaret k panne, ktorá sa volala Mária. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Ako sa to stane, keď nepoznám muža? Duch Svätý zostúpi na teba a zatúni ťa moc Najvyššieho. A preto aj dieťa bude sa volať Svätý. Bude to Boží syn. V tých dňoch sa vydala Mária na cestu do istého judského mesta k svojej príbuznej Alžbete, ktorá tiež čakala dieťa. Alžbeta! Mária, ty prichádzaš ku mne. Požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod tvojho života. Len čo mi v ušiach zaznel tvoj pozdrav, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. Velebí moja duša Pána a môj duch zajasal v Bohu, mojom Spasiteľovi. Hľa, odteraz ma budú blahoslaviť všetky pokolenia. Berte na vedomie, ľudia z Nazareta, že od rímskeho cisára Augusta vyšiel rozkaz vykonať súpis ľudu. Nariaďuje sa všetkým, ktorí obývajú podrobené územia Galilei a Judska, aby sa zapísali v tom meste, odkiaľ pochádza ich rod. Jozef a jeho snúbenica Mária sa išli zapísať do mesta Betlehema. Pretože v Betleheme im nik neposkytol nocľah, uchýlili sa do biednej maštale. A boli v tom kraji pastieri, ktorí v noci strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich anjel Pánov a ožiarila ich Pánova sláva. Zvestujem vám veľkú radosť. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Pastieri sa poponáhľali a našli Máriu, Jozefa a dieťatko uložené v jasliach. Rozšírili medzi ľuďmi radostnú zvesť o narodení Spasiteľa. Pri obriezke po 8 dňoch dali dieťaťu meno Ježiš. Potom ho priniesli do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi. V chráme bol vtedy Simeon, spravodlivý a zbožný človek, ktorému Duch Svätý zjavil, že neumrie, kým neuvidí Mesiáša. Teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji podľa svojho slova. Lebo moje oči uvideli tvoju spásu. Náš Pán si vyvolil toto dieťa. Boh nech vás oboch žehná. Vykonali všetko podľa Pánovho zákona a potom sa vrátili do Galilei, do svojho mesta Nazareta. Keď mal Ježiš 12 rokov, Jozef a Mária ho vzali so sebou do Jeruzalema na veľkonočné sviatky. Rodičia sa vracali domov, ale Ježiš nebol s nimi. Išli teda naspäť do Jeruzalema a hľadali ho. Po 3 dňoch ho našli v chráme sedieť medzi učiteľmi. Odkiaľ je to dieťa, čo takto s nami hovorí? Je z Nazareta. Chlapec mal odísť s nami. Nehnevajte sa, že ostal tu. Nad jeho odpoveďami žasli všetci. Dieťa moje, čo si nám to urobil?
Tvoj otec a ja sme ťa všade s úzkosťou hľadali. Ako to, že ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Ježiš sa vrátil s nimi do Nazareta. Napredoval v múdrosti, veku a obľube u Boha i u ľudí. V 15. roku vlády cisára Tibéria, keď Ponský Pilát spravoval Judeu a Herodes panoval v Galilei, za veľkňazov Annáša a Kajfáša zaznel na púšti Boží hlas nad Jánom. Ján chodil po celom okolí Jordána a hlásal krst pokánia na odpustenie hriechov. Zanechajte hriešný život, dajte sa pokrstiť a Boh vám odpustí hriechy. Je to tak, ako je napísané v knihe proroka Izaiáša. Zaznel hlas volajúceho na púšti a odteraz pripravujte cestu Pánovi. Urovnávajte mu chodníky. Každá dolina nech sa vyplní. Každá hora a každý kopec nech sa zníži. Čo je krivé, nech sa vyrovná. Čo je hrboľaté, nech je cestou hladkou. A všetko tvorstvo na zemi uvidí Božiu spásu. Poslúchneme ťa vo všetkom. Tu pri mne sa kajajte. Čo chceš, aby sme urobili? Ako sa máme vyhnúť hriechu? Len hovor, čo treba robiť. Každý z vás, kto má dvoje šiat, nech sa rozdelí s tým, kto nemá. Ak máte dosť jedla, podelte sa s ním. Učiteľ. My sme vyberači daní. Povedz nám, čo môžeme urobiť. Vy nevyberajte viac, ako vám určili. A čo radíš nám? Čo nesmieme robiť? Nedopúšťajte sa na nikom násilia. A nikomu z ľudu nekrivdite. Buďte spokojní so svojím žoldom. Povedz, nie si ty Mesiáš? Myslíme si, že áno. To bude on. Je tak? Si ten, na ktorého čakáme. Ja vás krstím iba vodou. No po mne prichádza oveľa mocnejší, ako som ja. Nie som hoden rozviazať mu remienok na obuvi. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. V ruke má vejačku, aby vyčistil humno a pšenicu zhromaždil do svojej sýpky. Duch Svätý zostúpil na Ježiša v podobe holubice. A z neba zaznel hlas. Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Ježiš začal verejne účinkovať, keď mal asi 30 rokov. Od Jordánu sa vrátil plný Ducha Svätého. 40 dní ho vodil duch po púšti a diabol ho pokúšal. V tých dňoch nič nejedol.
Diabol mu povedal: Ak si Boží syn, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. Je napísané, že nie len chlebom sa živí človek, ale každým slovom Božím. Potom ho diabol vyzdvihol a v okamihu mu ukázal všetky kráľovstvá sveta. Dám ti všetku túto moc a slávu, lebo ja som ju dostal a dám ju tomu, komu chcem. Ak sa mi budeš klaňať, všetko bude tvoje. Napísané je, Pánovi svojmu Bohu sa budeš klaňať a jemu len budeš slúžiť. Diabol ho zaviedol do Jeruzalema a postavil ho na vrchol chrámu. Ak si Boží syn, vrhni sa stadeto dolu, veď je napísané, Boh dá príkaz o tebe svojim anielom, aby ťa chránili, a oni ťa vezmú na ruky, aby si neuderil nohu o kameň. Napísané je, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Ježiš prišiel do Nazareta, kde vyrástol. Som doma. Ja viem. Podľa svojho zvyku vošiel v sobotu do synagógy. Vyzvali ho, aby čítal z knihy proroka Izaiáša. Jozefov syn, pravda, že to vieme? Vrátil sa domov. Duch Pánov je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým prepustenie a slepým vrátiť zrak. Spútaných prepustiť na slobodu a ohlásiť, že nastal čas Pánovej milosti pre jeho vyvolený ľud. Pekná reč. Poviem k tomu niekoľko slov, ak dovolíš. Dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. O čom to hovoríš? Ten sľub môže splniť iba Mesiáš. Áno, to treba vysvetliť. Aby sme si rozumeli. Chcete mi pripomenúť príslovie lekár, lieč sám seba? Aj to mi poviete. Urob tu vo svojej domovine, čo si urobil v Kafarnaume. Počúval také reči. No hovorím vám, nejaký prorok nie je vzácny vo svojej vlasti. Hovorí z neho hriešna pýcha, pozor na neho! Zachvátený hnevom chceli ho zhodiť z vrchu do priepasti. On však obišiel zástup a vzdialil sa. Zišiel do galilejského mesta Kafarnaum. Ľudia trpeli pod rímskou nadvládou a preto túžobne očakávali Mesiáša, aby ich oslobodil od tyranie.
Potrebujem čln. Tak nastúp. Odrazíš ma od brehu, Šimon? Áno, pane. Že by odchádzal. Poďme za ním. Ideme bližšie. Čakáme tu, že k nám prehovorí. Chceme ho počuť. Poďme, vypočujme si. Možno má iný plán. Buďte netrpezliví. Poprosíme ho, aby ostal ešte medzi nami. Keď hovorí, ticho. Dvaja muži vstúpili do chrámu modliť sa. Jeden bol farizej a druhý vyberač daní. Farizej zastal a takto sa v duchu modlil. Vďaka ti, Bože, za to, že nie som taký ako tí, čo vydierajú, sú nespravodliví, cudzoložia, alebo taký, ako je tento vyberač daní. Dvakrát do týždňa sa postím a dávam desiatky zo všetkého, čo mám. Vyberač daní stál vzadu, neodvážil sa oči k nebu zdvihnúť, bil sa do prs a hovoril: Bože, buď milostivý mne, hriešnemu. Hovorím vám, že domov odišiel ospravedlnený vyberač daní a nie farizej. Lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený. A kto sa ponižuje, bude povýšený. Zatiahni na hlbinu, Šimon. Tvoji priatelia ti pomôžu spustiť siete na lov. Učiteľ, za celú noc sme dnes neulovili nič. Zbytočne sme sa namáhali. Ale na tvoje slovo spustíme siete ešte raz. Jakub! Ján! Toľko rýb. Jakub, Ján, prirazte sem čln a pomôžte nám. Máme plné ruky práce. Poď, vyberaj. Odtiaľ. Máte viac rýb, ako potrebujete. Puste ostatné do vody. To je neuveriteľné. Už stačí, nie? Pomôžte mi. Odíď odo mňa, pane, lebo som hriešny človek. Neboj sa. Odteraz budeš loviť ľudí. Naklonte si ucho a poďte ku mne. Poslúchajte a budete žiť. Hľadajte Pána, kým sa dá nájsť. Volajte ho, kým je na blízku. Nech nečestný opustí svoju cestu a nešľachetný svoje zmýšľanie. Nech sa vráti k Bohu. On sa zmiluje nad ním, veď odpúšťa mnoho. Vidím ho. Ide sem, pozri. Už je tu. Ježiš, Ježiš, prosím ťa, zachráň moju jedinú dcéru. Zľutuj sa, má iba 12 rokov a umiera. Prosím, poď so mnou, Ježiš. Jairus, pane. Nechaj to tak. Veď Ježiš. tvoja dcéra je mŕtva, učiteľ by len strácal čas. Neboj sa. Len ver bude zachránená.
Netreba plakať. Veď ona nezomrela, iba spí. Dievča, vstaň. Dajte jej niečo zajesť. Prikazujem vám, nikomu o tom nehovorte. Ježiš so svojimi učeníkmi sa priblížil k mýtnici a videl tam sedieť vyberača daní menom Lévy. Poď za mnou. Potom vyšiel navrch modliť sa a v modlitbách k Bohu zotrval celú noc. Na svitaní si vyvolil z učeníkov 12 a nazval ich apoštolmi. Boli to Šimon, ktorému dal meno Peter, jeho brat Ondrej, Jakub, Ján, Filip, Bartolomej, Matúš, Tomáš, Jakub syn Alfeov, Šimon, ktorého volali Horlivec, Júda, Jakubov brat, a Judáš Iškariotský, ktorý sa stal zradcom. Blahoslavený chudobný, lebo vaše je Božie kráľovstvo. Blahoslavený hladujúci, lebo budete nasýtení. Blahoslavený plačúci, lebo sa budete smiať. Blahoslavení ste, keď vás znenávidia a potupia a ako zlo zavrhnú vaše meno pre Syna človeka. Radujte sa a plesajte v ten deň, lebo vás čaká veľká odmena v nebi. Veď to isté robili ich otcovia prorokom. Šestnáct, 17, 18, 19, 20. Viac už nemám. Že nie? Tak tomu teda neverím. Beda vám, boháči, lebo už máte svoje potešenie.
To nechce byť boháč, je blázon. Beda vám, ktorí sa smejete. Budete žialiť a plakať. Beda vám, ak by vás všetci ľudia chválili. Veď práve tak robili aj ich otcovia falošným prorokom. Vám, ktorí ma počúvate, hovorím, milujte svojich nepriateľov. Buďte dobrí k tým, čo vás nenávidia. A k tým, čo vás preklínajú. Modlite sa za tých, čo vás potupujú. Prosím, vezmi si. Ak ťa niekto udrie po líci, tak mu nastavaj druhé. Tomu, kto ti berie plášť, neodopri ani tuniku. Každému, kto ťa prosí, daj. Ak ti niekto niečo vezme, nežiadaj to naspäť. Ako chcete, aby iní robili vám, robte i vy im. Ak milujete len tých, čo vás milujú, akú odmenu si zaslúžite? Veď to isté robia aj hriešnici. Ak ste dobrí k tým, ktorí sú dobrí k vám, akúže odmenu si zaslúžite? Aj hriešnici tak robia. Zastal pri nej, vidíš? A ešte sa jej aj dotkol. Je to neslušné. Teda, milujte nepriateľov, robte im dobre a požičané nečakajte späť. Tak bude vaša odmena veľká. Stanete sa i vy synmi Najvyššieho. Lebo on je dobrý aj k nevďačným a zlým. Buďte milosrdní, ako je milosrdný váš Otec. Zachráň nás, Ježiš! Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a odpustí sa vám. Chcem ťa nasledovať, Pane. Dávajte a dajú vám. Nameria sa vám takou mierou, akou meriate vy. Vari môže viesť slepý slepého. Či nespadnú obaja do jamy? Ako to, že vidíš smietku v oku svojho brata a vo svojom oku brvno nezbadáš? Veď nás, učiteľu. Pane, my ťa potrebujeme. Blahoslavený je život, ktorý ťa nosil. Sú blahoslavení tí, čo počúvajú a zachovávajú Božie slovo. Ideme za tebou. Je to zvláštny človek. A možno, že je to naozaj Mesiáš. Poďte, poďme za ním. Áno, poďme. Tento farizej pozval Ježiša k stolu a on vošiel do domu a sadol si. Ale nie toľko. Už stačí. Choďte preč, deti, choďte preč. Prosím, otec. Povedal som, choďte. Nepatrí sa im byť medzi dospelými. Čo tátu robí? Ako sa sem dostal? Že ju sem pustili. Kto vie, čo tu chce? Keby to bol prorok, vedel by, kto je tá žena, čo sa ho dotýka. Je o nej známe, že žije hriešným životom. Viem, kto je tá žena, Šimon. Niečo ti poviem. Istý veriteľ mal dvoch dlžníkov. Jeden mu dlhoval 500 denárov a druhý 50.
Keďže nemali z čoho zaplatiť, obom dlh odpustil. Ktorý ho bude mať radšej? Myslím si, že ten, ktorému odpustil viac. Máš pravdu. Vidíš túto ženu? Vošiel som do tvojho domu a nedal si mi vodu na nohy. Ale ona mi ich slzami zmáčala a vlas mi poutierala. Ty si ma neprivítal boskom. Táto žena mi neprestala nohy boskávať. Hlavu si mi olejom nepomazal. Ona mi voňavým olejom nohy natrela. Hovorím vám, odpúšťajú sa jej mnohé hriechy, lebo veľmi miluje. Komu sa menej odpúšťa, ten menej miluje. Odpúšťajú sa ti hriechy. Kto je, že takto hovorí? Tvoja viera ťa zachránila. Choď v pokoji. Vďaka, Pane. Sú to vážne veci. Ťažko to môžem posúdiť, netrúfam si. Potom Ježiš kázal v mestách a dedinách evanjelium o Božom kráľovstve a boli s ním 12 i niektoré ženy, ktoré uzdravil od zlých duchov a chorôb. Mária zvaná Magdaléna, Jana, žena Herodesovho správcu Chúzu a Zuzana. Prosím. Ďakujem. Je dosť pre všetkých. Ďaká. Berte si. Dobre nám padne. Ďakujem. Ďaká. Herodes, Rímom ustanovený vládca Galilei, uväznil Jána Krstiteľa, lebo ho Ján pokarhal, keď si vzal bratovú manželku. Teda? Blížili sme sa k bráne do mesta, Naim. Práve vychádzal pohrebný sprievod. Umrel jediný syn osamelej vdovy. Keď ju Ježiš uvidel, prišlo mu jej ľúto. Dotkol sa nosidiel a povedal: Mládenec, hovorím ti, vstaň. Vtedy sa mŕtvy posadil a Ježiš ho odovzdal jeho matke. Spýtajte sa. Povedz, ty si ten, čo má prísť, ako hovoril Ján? Alebo máme čakať na iného? Sú to jeho učeníci. Vedia, kde je Ježiš? No iste. Kde je Ježiš? Vydržte. Idú k nemu. Učiteľ. Učiteľ. Máme povedať Jánovi Krstiteľovi, že ty si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Choďte a oznámte Jánovi, čo ste videli. Slepí vidia, chromí chodia. Blahoslavený je ten, kto o mne nepochybuje. Otec, zdvihni ma. Posadím si ťa na plecia. Už vidíš? Vidím Ježiša. Dočkali sme sa. Mám rád jeho ponaučenia. Je rozumný. To teda je. Rozsievač vyšiel rozsievať semeno. Zrno, ktoré pri siati padlo na kraj cesty, ľudia pošliapali a vyzobali ho vtáci. Druhé zrno padlo na skalu. Vzišlo, ale uschlo, pretože mu chýbala vlaha. Ďalšie zas padlo do trnia. Ale trnie rástlo s ním a udusilo ho. Iné padlo do dobrej zeme. Tomu sa tam darilo vynikajúco a prinieslo 100-násobnú úrodu. Učiteľ, prečo hovoríš v podobenstvách vždy, keď je pri tebe zástup? Vám bolo dané poznať tajomstvá Božieho kráľovstva. Ostatným hovorím len v podobenstvách, aby hľadeli a nevideli, počúvali a nechápali.